Milí diváci, je tu útorok a s ním aj naša pravidelná aktuálna téma. A ja sa vám opäť prihováram z nášho štúdia a teda diskutovať budeme opäť na jednu, myslím si, že stále mimoriadne aktuálnu problematiku a nie len u nás, ale v rámci celého Slovenska. Pretože diskutovať dnes budeme o tom, ako začleniť obyvateľov rómskej menšiny do spoločnosti. A ja tu mám niekoľko ľudí, ktorí robia všetko preto, aby to začlenenie naozaj fungovalo. A teda dovolte mi, milí diváci, aby som medzi nami privítala v prvom rade dámu, pani Katarínu Tomášovú, čerstvú prednostku Mestského úradu, ktorá ešte donedávna pracovala ako vedúca odboru spoločenských služieb, čiže túto problematiku má viac menej v maličku. Chcem sa povedať, že áno. Takže vítajte. No a máme tu zástupcov Združenia Martinských Rómov na čele teda s podpredsedom Petrom Ďuricom. Dobrý deň. Vítajte. Je tu s nami aj pán Vojtech Balok. Dobrý deň. A takisto je tu s nami aj pán Lukáš Lacko. Dobrý deň. Takže milí páni, milá dáma, som veľmi rada, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia, že teda budeme naozaj rozprávať aj o tejto téme, ktorá možno povedať, že je stále mimoriadne horúca a stále aktuálna. Určite áno. Dobre, takže povedzme teda, ako som na úvod povedala, máme tu Združenie Martinských Rómov. V prvom rade neviem, či všetci vedia, lebo ja som naozaj nevedela, že takéto združenie v našom Martine funguje a funguje už dokonca niekoľko rokov. Takže povedzme teda priamo vy, pán podpredseda, teda ako to združenie vzniklo, ako k tomu prišlo? Združenie vzniklo, tak povedať, náhodou. Nakoľko mám stavebnú firmu, kde som oslovil na inzerát pána Lukáša Lacka, ako som potreboval pracovníkov. Stretli sme sa, dohodli sme sa a bol som spokojný. Mm-hmm. A takto tie práce nadväzovali. Dostal som sa na Pambusky, kde som sa stretol s predsedom občianskeho združenia a tá myšlienka sa mi celkom páčila. Aj pomôcť, aj vlastne využiť ten ich potenciál, ktorý majú. Hej. Mm-hmm. Naučili sa pracovať a vlastne vyskúšali sme viacej tých ľudí a boli sme spokojní, hej, čo sa týka práce. Potom sú tam aj tie iné obory, ako je vzdelávanie a pomoc pri riešení tých bytových otázok, bankrotov, lebo oni sa niekedy dostanú do toho začarovaného kruhu, kde sú zadlžení a nemôžu sa oficiálne zamestnať. Mm-hmm. Hej. Tak s týmto im tiež pomáhame, aby sa z toho dostali. A my máme už takú vytvorenú databázu firiem, s ktorými spolupracujeme a ktorí sú spokojní. Hej, sú to také jednoduchšie práce, pomocné práce, ale chceme vytvoriť taký systém, kde tí mladší Rómovia sa budú učiť remeselným prácam. Hej, a uvidíme, lebo väčšinou tí Rómovia končia v základnej škole, čo je chyba, lebo sú šikovní a vedia pracovať. Takže, tak a ako to príde, že taký mladý človek, majiteľ stavebnej firmy sa rozhodne, že siahne práve po Rómoch? Teraz v tejto dobe je problém s ľuďmi, hej. Je ťažko zohnať ľudí na práce odborné. Je veľký dopyt, hej, na stavebné práce a ako hovoríme, napríklad toto bolo zoznamenie cez inzerát, kde sa vytvorila tá trvalá spolupráca. Dostal som sa na tie Bambusky aj inde, ale vlastne odtiaľ bereme veľa pracovníkov do tých, na tej práce, ktoré potrebujeme. Ako hovoríte, ozvali ste sa práve teda pánovi Lackovi, čiže predpokladám, že vy takisto máte nejakú firmu, nejakú spoločnosť? Áno, ja mám firmu, som živnostník, ale zatiaľ spolupracujem len sám na seba. No, kontaktovali sme sa s pánom Ďuricom, sme si sadli, sme sa pripravali ohľadne práce. No, tak na druhý deň sme, ako som nastúpil do práce a ma odskúšal na tie odborné roboty. Bo ja väčšinou robím murárske práce. Uh-huh. No a tom sa iba väčšinou zaoberám. Uh-huh. Tým murárske práce. Uh-huh. Dobre, a potom ako prišlo spolupráci aj s vami, teda pán Balok? No tak mne išlo hlavne o tú bytovú situáciu. Sú Rómovia, že prídu do problémov a nevedia sa z toho nejak dostať sami. A týmto spôsobom, hej, že sa aj poznáme, tak sa dá vybaviť niektoré veci. Lebo sú aj platiči,
a majú problémy. Takže len skrz tieto veci by som podporil. Čiže vlastne to je združenie, ktoré naozaj rieši komplexne, ano, naozaj celú túto... Pomáhame im s tými administratívnymi vecami, hej, ktoré treba aj obehať a nie všetko vedia si vybaviť. Hej. A je to aj o tom učiť ich, nielen tieto veci, ako hovoríte, ale možno, že aj to, ako sa hovorí, že to mi dá zrejme za pravdu aj teda pani Tomášova, že treba začať už naozaj od tých najmenších detí a nakoniec mesto v tomto smere naozaj robiť, čo môže, tak povedzme možno, že aj k tomu rozvoju teda, lebo si pamätám, že možno ešte pred niekoľkými rokmi sme boli úplne inde v porovnaní s tým, kde sme dnes. Áno, môžem teda sa k tomu taktiež vyjadriť, pretože na pozícii teda v Mestskom úrade pracujem už takmer 12 rokov a môžem zodpovedne povedať, že tam, kde sa mesto nachádzalo v tom čase, keď ja som nastúpila na mesto a tam, kde sme teraz, tak je to neporovnateľné. Nehovoria sa teda iba o lokalite Bambusky, aj keď to je lokalita, ktorá je najviacej problémová a sú tam najväčšie problémy, čo sa týka od najmenších až po tých najstarších, tak bereme to ako celkovo našu marginalizovanú romskú komunitu na území mesta. Tak sme sa posunuli, si myslím, veľmi ďalej. Aj vďaka tomu, že sme postavili na Bambuskách komunitné centrum, ktoré je otvorené jednak pre deti, pre vzdelávanie, doučovanie, ale samozrejme aj pre mládež a dospelých. My ako Mesto Martin máme vytvorených aj komunitných, aj terénnych sociálnych pracovníkov, kde čerpáme finančné prostriedky z národných projektov, z príslušných ministerstiev našej republiky a naozaj nám to veľmi pomáha z hľadiska tých ľudských zdrojov. Čo sa týka samotných problémov, tak to by naozaj bolo veľmi nadlho. A naozaj tu na pani majú pravdu, že je problém už od tých najmenších. My to veľmi dobre vieme, preto my aj prioritu kladieme práve na deti, aby v prvom rade dokončili základnú školu, ale aj po tej základnej škole, aby išli na strednú školu v rámci učebného odboru, ktorý by ich potom uživil. Lebo ako určite vieme, potom sa na tom stavia aj ich budúcnosť. Takže najdôležitejšie je prekonať tu ich ako keby antipatiu možno k ďalšiemu vzdelávaniu, lebo máme skúsenosti s tým, že maximálne základné vzdelanie a koniec a potom nič. Ale aby si urobili tú školu, aby potom mohli byť nielen možno pomocnými zamestnancami, aj možno v takejto organizácii, ale zastrešovať aj odborné práce v rámci buď stavebných prác alebo iných prác, pretože tam ten potenciál je. A naozaj veľmi vítame túto iniciatívu zo strany združenia, pretože nie je to len občianske združenie, ktoré by riešilo možno záujmy športové, umelecké, lebo to zastrešuje aj mesto, ale práve možno tá možnosť zamestnať sa a garancia nie mesta, ale tretieho sektora je veľmi dôležitá aj to, aby tí ľudia si našli adekvátne bývanie. Pretože tiež sa stretávame s tou diskrimináciou, že pokiaľ kolegovia chcú vybaviť niekomu len pod nájom a uvidia, že to je Róm, tak povedia, že nie. A je to aj o tom, že vlastne vy pracujete a hľadáte tých ostatných ľudí, ktorí idú pracovať teda s vami a že je to aj o tom, že naozaj tých ľudí pribúda, že čoraz viac ich chce pracovať a že možno, že naozaj už môžeme búrať tie predsudky, keď sa hovorí, že Rómom sa pracovať nechce? Áno, určite. Ak sa ľudia pohybovali tento rok po Martine, tak bolo vidieť všade Rómov v podstate. Robili sa parkoviská, ako nie my, hej, ale keď sa tak obľadnete, kopacké práce, všade naokolo bolo vidieť Rómov pracujúcich, hej, čo bolo tento rok mesto rozkopané, hej, na straniach, čo robili plynové prípojky, zatočiť to parkovisko, bolo ich veľa vidieť. Takže si myslím, že už aj ľudia vnímajú, že Rómovia chcú pracovať. Nie všetci, ale je ich dosť, naozaj. My za tých 5 rokov sme začínali s pár ľuďmi, a teraz dá sa povedať, že máme databázu nejakých 120 ľudí, ktorí máme osvedčených, že chcú pracovať, hej? A aj pracujú, keď je práca, hej? A my sa snažíme rozšíriť vlastne o tie podniky, ktoré prijímajú, my by sme boli radšej, keby na trvalý pracovný pomer, hej? Mm-hmm. Že Róm sa zamestná, má trvalý príjem, má možnosť si zaplatiť nájomné, má možnosť normálne fungovať. Hej. Nevždy sa to dá, ale podarilo sa nám to s pár ľuďmi. Takže ako vidím v tom úspech taký, že aj a samostatní tí Rómovia sa naučili, že nedostanú všetko od štátu ako kedysi, ale musia si zarobiť tie peniaze.
a majú sa lepšie, zdvihne sa im tá životná úroveň. Takže oni to už sami chápu, že si zarobia hlavne tou prácou. Uh-huh. A prečo ste sa vy napríklad, pán Lacko, alebo vy, pán Balog, rozhodli, že nebudete naozaj v tej jednej možno, alebo v tej jednej kope s tými ostatnými, ako sa často hovorí, že presne tak, ako teraz povedal podpredseda, že budem brať to, čo mi dáva štát a jednoducho nech sa o mňa postarajú ostatní, ale vy ste sa rozhodli, že pôjdete tou druhou cestou a že budete sami pracovať. Tak ja som sa preto tak rozhodol, tak, lebo ma do toho tak viedli rodičia. Vyrástal som medzi bielima, teraz bývam medzi bielima. Tak väčšinou, keď som mal prázdniny s otcom, som chodil, lebo môj otec je tiež murár. A chodil som s ním a on ma priučil robiť tieto odborné roboty. No a mne sa to vždycky ľúbilo, že na nikoho som sa nespodial, iba sám na seba. A zarobil som si, aj keď som mal prázdniny, som si zarobil. A to je tá vec vzoru, hej? Že tí ostatní to vidia, že pracujem, mám peniaze, si myslím. Že aj tí ostatní to vnímajú, že tí, čo pracujú, sa majú lepšie ako tí, čo na niečo čakajú. A ste sa stretli s nejakými predsudkami, alebo teda bojovali ste s tým a ako ste ich prekonávali? Možno, že aj toto skúsme poradiť aj tým ostatným ľuďom, ktorí naozaj často sa stáva, že všetci háču tých Romov do toho jedného vreca? Tak stretol som sa už s týmto. Som mal také problémy, že robil som v veľkých firmách. No a niekedy povedali, viete čo, áno, vy môžete, ale viacej Romov nie. Lebo odskúšali si ma, videli moju prácu. Napríklad išiel som na pohovor, povedali, spravili so mňou ten pohovor. No ale videli, že som Róm, tak povedali, zavoláme vám. A už ste vedeli, už som vedel, o čo sa vlastne jedná. No a bolo aj takých ľudí, že zobrali tých Rómov do tej práce a nevyplatili. Že nechali tú robotu, aby sa spravili. No ale my sme teraz s pánom Ďuricom spolupracujeme a ja som povedal, že už nikde nechcem ísť, len budem pri ňom robiť. Lebo sa osvedčil. Osvedčil som sa. No a aj od neho vidím tú spätnú väzbu. Že proste áno, zaslúžil si ten človek, má to, čo mu patrí. A neklamu a nič viac. Pekne, peniažky sú na čas. Keď potrebujem, že mám taký problém, zavolám, poviem pán Ďurica, viete čo, mám taký problém. Taký. On to za mňa vyrieši. No. Pán Ďurica asi nerad počúva chválu na svoju stranu však. Tak ja zase nič zlom nemôžem povedať, lebo všetko iba je dobrom. Výborne, bodaj by sa naozaj táto problematika začala riešiť takýmto spôsobom. Pán Balog, vy sa na to ako pozeráte? Možno, že naozaj na to začlenenie sa do tej bežnej spoločnosti. Ako vyprával, je tam cítiť aj podpora a preto ich aj berem. Lebo toto je dlhšia doba, hej. To není, že sa poznáme týždeň alebo dva. To je okolo 5 rokov. A bola tam aj finančná výpomoc, keď trebalo na nejaké veci. A je to inakšie. Je to cítiť, že dá sa s nimi vyprávať, jednať. Ale chcem povedať, že toto sú akurát dvaja Rómovia, ktorých nebolo moc treba formovať, hej? Že oni boli zabehnutí už nejako predtým do toho. A vy robíte, vy dvaja, konkrétne niečo preto, aby ste naozaj formovali aj tých ostatných, aby ste naozaj, idete tým príkladom, že oni to vidia, ale možno, že aj nejakým spôsobom sa im snažíte prehovoriť do duše? Toto je všetko na začiatku. Je to ťažká vec. Je to veľmi ťažké. A dúfam, že dosiahneme ten cieľ. Ale to je ešte asi zrejme veľmi dlhá cesta, čo by sa to podarilo. Ja sa možno pripojím k tej diskusii o tom, čo tu na teraz práve páni hovorili. Naozaj je pravda to, že odkiaľ toho Roma vezmete, hej, že proste je iné zamestnať tu na pána Lacka, ktorý mal vzor v tej svojej rodine, teda nebýval v Martine, ale mimo mesta v rámci vidieka, kde boli začlenení a ľudia ich tak ani nevnímali vlastne v tej tak obci ako pohyboval Rómu. Som sa tej komunite, tu zase nestraním sa, ja som sa pohyboval. Hej. Väčšinu som bol tej komunite. No ale mal som od otca ten vzor, no, že proste
Že ste nepadli do toho. Hodnoty, nie, vlastne. Mal som a najväčší problém je, vravím, nejakým spôsobom vytrhnúť ich z toho. Vytrhnúť z toho prostredia tej marginalizácie, ako hovoríme o tých bambuskách, možno z časti Hambra Pietra, kde tam absolútne nie sú pozitívne rodičovské vzory, ani vzory dospelých ľudí. Práve naopak, nám často dospelí podkopávajú vlastne tú prácu, čo sa týka s mládežou. Uh-huh. Pretože jednak je to zo strany rodičov a dospelých nezáujem. Aj keď teda deti samozrejme sú veľmi radi, že niečo sa pre nich robí, aktivity, či už tam je zaujímavá činnosť, športová činnosť v týchto oblastiach, ale nemajú ani ten pozitívny vzor a ani tú podporu zo strany rodičov. Tak. Takže toto my ako mesto môžeme si myslím robiť čokoľvek, ale bez podpory nejakého tretieho sektora alebo bez podpory takýchto pozitívnych vzorov, ktoré sú tu zo strany vlastne ich komunity, my s tým neurobíme nič. Pretože tie deti, pokiaľ prechádzajú tým ťažkým vekom, tak ťažko si dajú povedať, že je dôležité, aby si chodil do tej školy, aby si šiel do učenia, lebo sa budeš mať dobre. Oni to nejakým spôsobom nevedia pochopiť. Hlavne, keď to nevidia. To nie je od nich. Hej. My sme pre nich cudzí ľudia. A vy s nimi niečo urobíte a napriek tomu znova sa vrátia do toho prostredia, do tej jednej miestnosti, kde bývajú desiati a všetko začína na druhý deň odznova. Uh-huh. Akú máte predstavu alebo o čom snívate, čo sa týka toho občianskeho alebo teda toho vášho združenia, poviem príklad o rok, o dva, o tri? No, my by sme chceli vytvoriť ten sociálny podnik, kde s tou databázou ľudí, čo máme, to hovoríme o akom počte ľudí? Hovoril som tak okolo 120 ľudí, hej, ktorých máme osvedčených, ktorí pre nás pracovali a ktorí chcú pracovať. A vytvoriť im podmienky na nejakú trvalú prácu, hej, že nemuseli by sme ich volať sem tam, ale že by vytvárali stále si nejakú tú hodnotu. Hej. A neviem, že či mesto bude s tým súhlasiť, akože chceme tam podať akurát v najbližších týždňoch ten projekt a dohodnúť sa, že čo vlastne by sa dalo pre mesto robiť a či sa to bude dať robiť. Hej? Tak to... My sme sa už tak trošku mimo kamery teda rozprávali o tom, že pre mesto je to zrejme tiež možno nejaká novinka, že niečo takéto, ale taktiež zrejme považuje možno za dôležité a za významné, že niečo takéto by mohlo sa rozbehnúť a že by naozaj takáto spolupráca odštartovala. Samozrejme, nič nie je vylúčené. My vítame, ako som povedala, každú aktivitu zo strany tretieho sektora na pomoc v tejto oblasti. Mesto taktiež sa zvažuje o tom, že by zriadilo svoj vlastný možno sociálny podnik, čo však nevylúčuje aj tú myšlienku, že by mohlo spolupracovať ako operovať s viacerými takýmito firmami. Pretože ak som dobre počula počet 120, tak to je naozaj veľmi vysoké číslo. Ak za predpokladu, že to by mali byť marginalizované komunity alebo nejakým spôsobom sa bavíme o sociálne znevýhodnených občanoch s možnosťou teda trvalého zamestnania, tak samozrejme my nemáme dôvod, prečo sa tomu brániť. Takže my túto aktivitu vítame a očakávame teda ten projekt, ktorý bol avizovaný a budeme sa tomu na úrovni vedenia mesta venovať. A čo si má človek, obyčajný laik, predstaviť pod pojmom sociálny podnik? Sociálny podnik je forma určitého podnikania, nazvieme to podnikaním, ktoré majú aspekty aj toho sociálneho, aj podnikania. Zamestnávanie sociálne slabých skupín, aj teda garancia tej práce, prípadne možno zákazky pre tú samosprávu, verejný sektor, kde by teda sa zamestnávali práve takéto skupiny, ktoré sú ohrozené, buď sociálnym vylúčením, alebo teda nejakým spôsobom iným. A možno aj na úkor nižšieho platu by to bolo výhodné pre obe strany. Nejaké naučenie tým praktickým povedať, pracovným zručnostiam. Ešte vlastne ten zisk z toho, kde sa reinvestuje do zrušenia, aby sa mohli vytvárať nejaké nové možnosti pre Romov. Hej? To buď znamená, nejaké, že aj budovanie nejakých bývanie. Sociálnych bytov, nejaké projekty pre nich. Je tam veľa možností, hej, záleží od tých financií, ktoré sa dokážu podariť získať tým sociálnym podnikom. A aj od financií, od dohody potom, ako vzájomne bude tá dohoda participácie, že aby teda boli zabezpečené nielen teda tie pracovné potreby, ale
samozrejme aj tá nadstavba toho. A zrejme aj to bývanie bude veľmi dôležité, lebo naozaj, keď si teraz zoberieme práve tie bambusky, že naozaj, keď pôjde človek z bambusiek do toho sociálneho podniku a že naozaj sa začne nejakým spôsobom začlenovať do tej spoločnosti, tak to potom bude zasa opäť nie veľmi dobré, aby sa opäť vracal tam, priamo do tej lokality. No my by sme, v žiadnom prípade naspäť. My by sme chceli vlastne byť nejakým garantom za tých ľudí, ktorí u nás pracujú, napríklad čo majú mesto na nejaké sociálne byty, alebo ak by sa nejaké nové postavili, že tých ľudí, čo tam odporúčime, že sa vedia správať, dokážu to finančne zvládať a nebudú s nimi nejaké problémy. Áno, budete to vedieť zagarantovať, viac menej. Áno. Uh-huh. Že budeme ručiť za tých ľudí, ktorých poznáme. A nie len akože tú finančnú stránku, ale hlavne tie osoby, ako žijú. Hej? Že budeme sa dokázať zaručiť, že to nerozbijú a podobné veci. Hej? Bez ohľadu na to teda, že či to bude tu na toto združenie alebo iná forma spolupráce, alebo by to bolo vlastné mestské alebo viaceré subjekty, tak my sme už na meste pozerali výzvu na formu prestupného bývania. Takže týmto sa tiež zaoberáme a naozaj by nám to do toho zapadlo, že do toho prestupného bývania, teda ak nehovoríme len o Rómoch, ale všeobecne o sociálne znevýhodnených skupinách obyvateľov, vrátane teda mladých rodín s deťmi, ktoré sú ohrozené sociálnym vylúčením, mohli zapojiť do tohto systému, aby teda mohli odísť z tej lokality, ktorá teda ich ťaha naspäť, čo nechceme, aby sa mohli posunúť ďalej a začať normálny život v rámci majority, v rámci intravilánu mesta a fungovať, pracovať, deti chodiť do školy, rozvíjať všetky svoje schopnosti, zručnosti a rodina by prospievala. A to prestupné bývanie by znamenalo čo? Že oni by tam boli určitú dobu, kde by sa naučili všetky tie základné veci? To zatiaľ ešte nevieme. Prestupné bývanie je vlastne systém bývania, ktorý sa dáva od toho najnižšieho po najvyšší, minimálne trojstupňový systém, kde poviem vám možno príklad z hľadiska bezdomovectva. Uh-huh. Napríklad bezdomovec na ulici má možnosť v súčasnosti ísť do noclahárne v noci a cez deň na charitu u nás, teda v meste Martin, keď hovoríme o meste, do denného centra. Uh-huh. Do nízkoprahového. A vlastne je v prázdne. Nemá kde bývať, nemá si kde zložiť veci. Pokiaľ teda ten človek chce spolupracovať a participovať na tom, aby sa niekde ďalej posunul, tak môže ísť do útulku, ktorý máme zriadený ako mesto, kde je zabezpečené už celoročné bývanie. Tam môže žiť, bude platiť poplatok za ubytovanie, môže chodiť do práce, sám o seba sa vie postarať, má tam k dispozícii kuchyňu, kde si vie navariť, osobné veci oprať. Už to je trošku o ten stupeň vyššie. V prípade, že to je mladý človek, teraz už pôjdem ďalej, nájde si rodinu potenciálnu, chce ísť ďalej ešte. No a potom čo ďalej z útulku? Do nájomného bývania, kde sú nájmy za jedno izbový byt možno 300 eur mesačne, to je strašne veľa. Takže taký ten sociálny byt nízkeho štandardu, ktorý by tu bol, tak v súčasnosti chýba, pretože určitú bytovú otázku zastrešuje naša Matra, čo je nezisková organizácia, ale to nepostačuje. Uh-huh. Takže my by sme samozrejme aj v spolupráci s týmto subjektom chceli ísť do projektov, ktoré nastavia to prestupné bývanie tak, aby naozaj ten, nie len možno ten bezdomovec, ale aj rodina s malými deťmi, s nízkym príjmom mohla mať taký štartovací byt, sociálny byt a postupne sa potom znova prepracovala možno do nájomného bytu mestského alebo už potom proste samostatne bývať. Takže toto je ten systém prestupného bývania a na základe zásluhovosti. Uh-huh. Zásluhovosti a samozrejme tá podmienka príjmu tam je určite dôležitá pre všetkých. A toto sa zrejme dobre počúvalo aj pánovi Balogovi, ktorý teda práve tú bytovú otázku považuje za najdôležitejšiu. Súhlasím so všetkým, čo bolo povedané. Lebo naozaj sú aj takí, čo vedia sa angažovať aj finančne, ale treba aj možnosti na to. Uh-huh. A zatiaľ sú není. Uh-huh. Ani od mesta. Uh-huh. A hnieva vás to? No, troška áno. Lebo ja tam bývam. Hej. Konkrétne? Na Ambra Pietra. Na Ambra Pietra. No. Uh-huh. A teraz napríklad to bol voľakedy sociálny byt a behom 5 rokov z toho spravili ubytovňu
A teraz posledné papiere, mali sme tam trvalé bydlisko. A teraz je to už len prechodne. Uh-huh. No tak očakávame, že budeme mať aj občianskom asi bezdomovci. Lebo už to po niektorí majú. Takže je to aj táto stránka. Preto som sa začal angažovať do tohto. Uh-huh. Áno. Dobre, a vy napríklad, pán Lacko, vy si čo predstavujete naozaj? Vy ste teda z tejto... ste teda, môžeme vás považovať za Róma, tak vy ako to vidíte? Alebo čo by ste chceli, aby sa naozaj medzi nami bielými a vami zmenilo? Tak ja by S čím vy bojujete napríklad? Ťažká otázka. No tak ja by som to chcel tak, že normálne, aby sa tí ľudia mohli zamestnať, aby boli pracovití sú, aby sa mohli vzdelávať napríklad odborným robotám, aby nemuseli robiť len také pomocné, dajme tomu, kopať, hej, a také veci. Aby mohli robiť to, čo by ich bavilo. A mať za to adekvátnu odmenu. No, adekvátnu odmenu. Uh-huh. A to, aby sa mohli zamestnať. Aby mohli mať stálu prácu. A u nás v tejto firme by to mohli mať len kvôli týmto... No, kvôli zadlženiu a týmto nemôžu pracovať na trvalý pracovný pomer. Viete, keď aj niekoho zamestnáte oficiálne, tak nenaskáču exekutóri. Exekutóri a... Takže... Ostane im do to, čo im ostať musí. Človek je zavalený papierne. Bo ja som živnostník a ja by som rád aj zamestnal. Ale mne sa to nedá. Lebo ja by som ho zamestnal a ja zase mám problémy s tými exekutormi. Mm-hmm. Takže... Práve by mu to ani nevyšlo na tú platovú, čo by mal mať. Takže zase je ten začarovaný kruh. No, sme na začiatku. Pri tých deťoch. Veľmi ťažká problematika toto naozaj, že vyjsť z tohto kruhu von, to bude veru na ešte veľmi dlhé lakte. Ale ono je dôležité to, že v podstate ten začiatok tu je. A dôležité je to, že oni chcú. A ešte je to aj o tom, že pribúdajú stále ďalší a ďalší, ktorí napríklad naozaj vidia ten pozitívny vzor a vidia, že sa to dá a že... Na začiatku ich bolo možno, ja neviem, 10. Uh-huh. A teraz ich je 120. Takže oni vidia a oni sami sa zmenili. Čiže, ako som povedal, hej, za prácu majú zaplatené. A oni to sami vedia. Ako keď čakajú na nejakú podporu, uh-huh, ktorá je, neviem, či 120 eur alebo koľko. A za 120 eur v dnešnej dobe čo kúpiť. Mm-hmm. Čiže oni vedia. A to je jedna vec, že keď napríklad robíme takéto stavebné činnosti, tak u mňa to je tak, že nemusí byť on vyučený v tom odbore. A on zvláda tú robotu, len niekomu to robí to, že potrebuje mať vyučený list, že proste je v tom odbore vyučený. Uh-huh. No ale niekedy je v tom odbore lepší ako ten vyučený. Uh-huh. Tak o tom toto ide. No. Že proste nepohnú sa. Áno. Že aj chce, uh-huh, a nepohne sa. Uh-huh. Lebo keď náhodou my s pánom Ďuricom, keď sme sadli, on nemusel do mňa pýtať vyučný list, lebo videl na živnosti stavebné práce. A to bez vyučného listu nemá. On sa ani pýtal, vyskúšal ma a už bol. Mm-hmm. Len druhý, keď chcú robiť stavebné práce a nemajú na to kvalifikačné papiere, tak aj vedia to, len nezoberú. Mm-hmm. Alebo zoberú ich len s nižším platovým ohodnotím. Mm-hmm. Takže naozaj veľmi ťažká téma. Určite áno, ale možno, že dopoviem k tomuto, že nie je problém, čo týka stavebných prác z hľadiska Romov. To je všeobecný problém, pretože vieme, že o tieto učebné odbory nie je záujem ani zo strany majority. Takže práve to, prečo sme tu a čo bolo povedané na úvod, je to, že už tá majorita nemá vyučené tie deti už teraz, aby riešili tú výmenu generácií tých stavbárov vyučených, murárske práce a neviem, aké ešte práce sú. Lebo tie deti už o to nemajú záujem.
Takže my práve toto je vlastne tá šanca, kedy Rómovia možno aj, ktorí skončia základnú školu, urobili si možno nejaký kurz, hej, alebo nejakú nadstavbu, aby mohli pokračovať v tom stavebníctve, lebo reálne v týchto odboroch, a to sa týka napríklad aj kuchárov a podobne, nemá kto robiť. Áno. Nemá kto robiť a učebné odbory zanikajú a neotvárajú triedy. Takže to naozaj, teraz to bolo povedané, to je taká pozitívna, možno, že aj taká predbodka pred dnešnou aktuálnou témou, že naozaj, čo sa týka maliarov, lebo naozaj toto sú veľké veci, takže to by mohlo byť naozaj tá taká príjemná vízia do tej budúcnosti, že práve tieto veci by mohli byť tými vašimi. Áno, je tam príležitosť. Už sa iba chytiť. Tak, presne. Dobre, takže ja pevne verím, že sa to podarí. Ja pevne verím, že budeme v kontakte čím častejšie a že naozaj aj prostredníctvom našej televízie budeme dávať vedieť o vás viac. A teda, aby aj ľudia videli, že naozaj máme Rómov, ktorí pracovať chcú a že ich je naozaj dosť, čo by možno mnohí ľudia ani neverili, že to tak skutočne je. A verím, že sa to podarí aj s tým sociálnym podnikom, alebo teda respektíve, že tá spolupráca s mestom bude na opäť vyššej úrovni, pretože naozaj, ako sme povedali na úvod, keď to porovnávame s tými roky predtým, tak mesto Martin, môžeme povedať, že míľovými krokmi išlo dopredu naozaj, čo sa týka riešenia rómskej problematiky. Takže milá dáma, milí páni, ja veľmi pekne ďakujem za to, že ste boli u nás v štúdiu. Ďakujeme. Úprimne vám držím palce naozaj, aby sa to všetko podarilo. A vám, milí diváci, ďakujeme za to, že ste nás sledovali a tešíme sa na vás v niektorých z ďalších aktuálnych tém. Dovidenia.